V krátkosti vás oboznámim, čo sa udialo od roku 2009, kedy som podal trestné oznámenie na dotyčného pána pre podozrenie zo spáchania trestného činu podvodu a tunelovania obchodnej spoločnosti. 17.5.2012 uznesením vyšetrovateľka policajného zboru pani doktorka Monika Hodálová toto trestné oznámenie zastavila, nakoľko ani v jednom z 15 prípadov zistila, respektíve nenašla, že by dotyčný pán neoprávnene vylákal finančné prostriedky z rozpočtu Európskej únie a štátneho rozpočtu v súvislosti s čerpaním finančných prostriedkov. Nezabudla ale podotknúť a dať do uznesenia, že som trestne stíhaný za ohováranie Slavomíra Magála, že som povedal, že spreneveril financie z EÚ. 17.7.2013 platobná agentúra vydala oficiálny dokument, ja ho potom mám novinárov k dispozícii, kde uviedla, že dotyčný pán čerpal za obdobie 2004 až 2008 eurofondy vo výške 39 miliónov 360 000 eur, čiže viac ako 1,2 miliardy korún. Za obdobie 2009 až 2010 vo výške 539 000 eur z Európskej únie a 197 000 eur z prostriedkov štátneho rozpočtu. Jeho firma MBL za obdobie 2004 až 2008 čerpala 721 405 eur, z toho 583 650 z EU z Európskej únie a 137 000 z prostriedkov štátneho rozpočtu. 15.10.2012 som bol odsúdený trestným rozkazom na rok odňatia slobody a pokutu 1000 eur za prečin ohovárania. Na základe tohoto som sa odvolal voči tomuto rozhodnutiu a 16.10.2013 na základe informácií z Ministerstva pôdohospodárstva, ako aj z platobnej agentúry, na základe výsluchu svedkov, súd zmenil pod ťarchou dôkazov toto rozhodnutie a vydal oslobodujúci rozsudok v môj prospech. Tento rozsudok potvrdil aj Krajský súd v Bratislave 5.3.2014, takže teraz v tomto čase. Je viac ako zarážajúce, že voči tomuto rozsudku prvostupňovému sa odvolal prokurátor okresnej prokuratúry v Pezinku, pán Tomáš Oravec, napriek tomu, že v spise bolo jasne dokázané a potvrdila to aj platobná agentúra, že dotyčný pán Slavomír Magál musí vrátiť finančné prostriedky, ktoré neoprávnene čerpal. Keď som sa rozhodol na tejto tlačovej besede povedať aj mená tých, ktorí sa na tomto podvode, ktorí na tomto zúčastnili, tak budem stručnejší. Pani doktorka Monika Hodálová, vyšetrovateľka policajného zboru, v 11 prípadoch ani raz nezhliadla, že by sa jednalo o nejaký podvod, a to aj napriek tomu, že z listiny dôkazov jasne vyplýva, že žiadne golfové areály, na ktoré pýtal 19 696 000 korún, ten má statút v Modešiciach, treba si ho ísť pozrieť. Na ďalší golfový areál Salašky Cetuňa, Nové Mesto a Blakiny Cetuňa v jednom prípade 19 696 000 korún, v druhom prípade 19 931 000 korún. Na vybudovanie dostihovej dráhy tu v Modešiciach platobná agentúra tomuto pánovi poskytla 6 054 000 korún. Choďte sa pozrieť na dostihovú dráhu, za koľko tam je preinvestované. Ďalší projekt, kde pani Hodálová nezistila pochybenie, je udržanie ohrozených druhov zvierat
suma 4 960 000 korún. Prestavba nevyužitého poľnohospodárskeho objektu spoločnosti MBL Penzión v Cetuni 499 870 eur. V projekte modernizácia farmy dostal 602 393 eur. Z toho mu schválili 571 970. Je zarážajúce, že 2.9.2010 tento projekt kontrolovala skupina a konštatovala, že všetko je v poriadku. Dnes platobná agentúra odstúpila od zmluvy a žiada od podnikateľa Slavomíra Magála naspäť sumu 571 970 eur. Zajtra sa má rozhodnúť na ministerstve pôdohospodárstva, napriek tomu, že už dvakrát v tejto veci platobná agentúra rozhodla, že je povinný peniaze vrátiť, o tom, akým spôsobom to budú od neho vymáhať. Takže čakáme na zajtrajšie rozhodnutie pána ministra. Ďalší projekt Penzión hala s jazdárňou Motešice. Pred 2 týždňami tu bol redaktor plus 7 dní a robil, myslím si tu na fotografie. Dnes ráno, keď som sa prešiel, tak som videl, že už tam je aj nápis Penzión. Pred 2 týždňami tam ešte nič nebolo. Ale čo je zaujímavé? Zmluva bola podpísaná 29.2011. Z verejných prostriedkov dostal 499 000 eur. Čiže 15 miliónov korún. Schválené oprávnené výdavky boli v sume 999 986 eur, čiže takmer 1 milión eur. 29.2011 bola táto zmluva schválená a 27.12.2011, teda o 3 mesiace, si požiadal o platbu. Tak za 3 mesiace preinvestoval 1 milión eur na penzióne v Motešiciach. To snáď, to ani nie je pravda snáď. Objekt dobudovanie areálu pre výkonnostné skúšky koní Čierna Voda 175 286 eur a 475 200 eur prvotná platba. Nikomu nevadí, že tento objekt postavil na cudzích stavbách, o čom rozhodol už aj krajský súd. Dnes vydala obec búracie rozhodnutie na toto. Tak ja som strašne zvedavý, čo vyšetrovala pani vyšetrovateľka Hodálová, keď nevidela, že v súdnych rozhodnutiach je jasne napísané, že ide o čierne stavby. Ďalší projekt. Rekonštrukcia Žrebčína Cetuňa. Žiadateľ Jozef Čambal. 13 881 000 korún. Uhradené 358 828 eur, čiže tak viac menej plná suma. Rekonštrukcia hospodárskeho dvora a pasienkového hospodárstva Žrebčín Motešice. Žiadateľ Slavomír Magál. Zmluva podpísaná 30.11.2007. Požadovaná suma, respektíve poskytnutá suma 23 930 korún. To znamená 465 274,40 eur. Projekt golfové výcvikové stredisko Motešice. Neviem, kto z vás chodí hrávať golf, alebo kde to je. Jozef Čambal. Zmluva podpísaná 26.5.2011. Výška príspevku 499 912 eur. V tomto projekte našťastie nebola podaná ešte žiadosť o predplatenie tohto projektu. Po analýze listinných dôkazov bolo zistené, že docent doktor Slavomír Magál CSC Jozef Čambal, a prečítam z uznesenia vyšetrovateľky, svojím konaním nenaplnili znaky skutkovej podstaty trestného činu poškodzovania finančných záujmov európskych spoločenstiev s tým, že by predložili falošný, nesprávny alebo neúplný výkaz alebo doklad alebo neposkytli povinné údaje, respektíve použili prostriedky zo všeobecného rozpočtu Európskej únie
a na iný spôsob, ako boli určené. Pýtam sa preto opätovne, čo vyšetrovala vyšetrovateľka, keď platobná agentúra jej jasne dala stanovisku, že toto porušili. Pýtam sa, čo za to, ak za to niečo dostala pani vyšetrovateľka, a vyzývam policajného prezidenta, pána Gašpara, s ktorým som v piatok rokoval, takisto ako aj s riaditeľom Národnej kriminálnej agentúry, s pánom Gogom, aby začali uvedené veci konať. Pán Goga mi poskytol informácie, že v 3 prípadoch je už začaté trestné stíhanie vo veci sprenevery eurofondov v Motešiciach. Dohodli sme sa a verím, že to aj bude platiť, že na zajtrajšom stretnutí s ním po predložení ďalších dôkazov sa celá vec pohne rýchlejšie dopredu a bude vyriešená tak, ako sa patrí. A nie, ako to vyšetroval bývalý policajný prezident Spišiak, bývalý minister pôdohospodárstva Šimon, bývalý minister Lipšic a takisto, ako to vyšetrovala prokuratúra Slovenskej republiky. Zámerne, a som si vedomý, že opäť pôjdu trestné oznámenia na moju adresu zajtra, že verejne menujem ľudí, ktorí sa na tomto megapodvode podielali. Samozrejme, som pripravený čeliť týmto obvineniam a dúfam, že vyjdú najavo ďalšie skutočnosti týkajúce sa podvodov s eurofondami, ktoré má na svedomí dotyčný pán, ktorého fotku vidíte za mnou. Netreba zabudnúť na inžiniera Vadima Haraja, riaditeľa platobnej agentúry, ktorý tieto zmluvy všetky podpisoval. Takže vyzývam ministra pôdohospodárstva pána Jahnatka, aby začal aj v tejto veci konať. Nech vysvetlí, a mal možnosť aj dnes, kde sú finančné prostriedky, ktoré poskytol Slavomirovi Magálovi, ako vyšetrovali, respektíve robili obhliadky a kontroly, či už v Motešiciach, alebo v Cetuni, alebo na Čiernej Vode. Pýtam sa prokurátora Slovenskej republiky, ako pracuje prokuratúra v Senci, keď namiesto toho, aby začala trestné stíhania vo veci podvodov Slavomíra Magala s eurofondami, namiesto toho stíha oznamovateľa, ktorý oznámi, že tento dotyčný pán eurofondy spreneveril a doloží nezvratné dôkazy o tom, že sa táto vec stala. Ešte by som sa vrátil, vidím tu riaditeľa Žrebčína Motešice, pána Miloša Puteru. Predpokladám, ja som urobil túto tlačovú konferenciu preto na pôde Motešic, aby ste mohli sami sa presvedčiť o tom, či tie projekty, ktoré som tu menoval, a v takých sumách, čo vidí aj like, boli zrealizované. A určite, myslím, že pán Magal je tu, vám poskytne k tomu stanovisko. Tlačovú konferenciu som sa rozhodol následne zvolať aj na Čiernej Vode, kde je to ešte horšie ako v Motešiciach. Preto som sa rozhodol, že v tejto veci opätovne na základe stretnutia s policajným prezidentom podám trestné oznámenie na dotyčného. Ministra vyzvem, aby urobil všetky kontroly na všetky projekty, odkedy Slavomír Magal dotácie dostal. A dúfam, že o tomto budú verejnosť informovať. Takisto budem iniciovať stretnutie s generálnym prokurátorom, u ktorého mám záruku, že tento podvod vyšetrený bude. Je mi jasné, že toto, respektíve tieto podvody, nekonal alebo nevykonával Slavomír Magal sám.
Je mi jedno, kto v tom bude zamontovaný. Či to bude minister, či to bude štátny tajomník, či to bude vyšetrovateľka policajného zboru. Môžem ich ubezpečiť touto tlačovou konferenciou, že ma neumlčia. A pôjdem ďalej a ďalej a budem vyťahovať ďalšie špinavosti Slavomíra Bagala s eurofondami. Záverom len toľko. Chcem vyzvať pána riaditeľa z Repšinu Motešice, aby nám poskytol priestor, aby sa médiá mohli presvedčiť o tom, ako tie projekty fungujú. A záverom ho prosím, že by som každému jednému novinárovi rád dal po 5 kg šampiónov zo šampionári, ktorá sídli tu a funguje tu v Motešiciach. Nie, pojď do obchodu, kúpi. Takisto, pán riaditeľ, skúsime po tej 6-minútovej dráhe poprevážať novinárov. Pani novinárka tvrdí, že dobre jazdí, takže keby to bolo možné. A takisto vás všetkých pozývam na obed do trojhviezdičkového penziónu na 4. dvore tu v Motešiciach. To je všetko, takže poprosím do otázky novinárov.